Takže, vážení priatelia, máme za sebou druhý ročník vianočného turnaja. Všetkým by som vám chcel poďakovať za slušné, férové správanie. Ja si myslím, že víťazom treba blahoželať Dublom. Jedna vec, ďalšia vec. Víťazom si myslím, že každý jeden z nás, ktorí sme tu dneska prišli, stravili sme po obede, zašportovali sme si, myslím, plus dajme tomu, verím, že sme získali poznatky, získali sme zase nových hráčov, nové talenty sme objavili. Išli by sme od 5. miesta. Na 5. mieste sa umiestnili naši najväčší talenti, čiže mužstvo obecného úradu a FK funkcionári. Poprosil by som pána zastupcu, aby si prišiel po... Na 4. mieste sa umiestnili naši žiaci. Takým by som poprosil zastupcu žiakov. Gratulujem, ale takisto, čo sa týka, bolo iba o skóre umiestnenie bolo, hej. Umiestnenie bolo iba o skóre, takže bolo to pomaly vyrovnané. Na 3. mieste sa umiestnili mužstvo hasičov. Na 2. mieste naši dorastenci. A na 1. mieste sa umiestnili hráči na mužstva. Gratulujeme im. Ešte raz všetkým gratulujem a teraz vás pozývame hore na ukončenie na guľaš, na mareninko a po pohárinku. Víťazom ešte raz blahoželám.